Odrezky z rôznych druhov zeleniny väčšinou končia v koši. Prečo ale tak zbytočne plytvať niečím, čo vieme vraj opätovne prebrať k životu a dokonca tak aj ušetriť zo pár eur? A práve o tom bude moje dnešné Funguje to. Zistím za vás, či si naozaj vieme so zvyškou mrkvy a petržlenu vypestovať novú čerstvú vňaťku, ktorou potom môžeme dozdobiť rôzne jedlá, alebo ju pridať do šalátov či polievok a zo zvyšku stopkového zeleru zase nové chutné chrumkavé lístky. Z mrkvy a petržlenu som odrezala hornú časť, približne 3 cm. Ak je na hornej časti nejaká vňať, odrežte ju. Ostrihajte jednoducho odrezky mrkvy a petržlenu na ježka. Tieto odrezky som vložila do plytkej misky s vodou. Vody by malo byť toľko, aby siahala asi do ich polovice. No, máme hotovo. Zatiaľ nič zložité. Misku som umiestnila na svetlé a teplé miesto, čiže v mojom prípade na okenný parapet. Teraz si podobným spôsobom predpripravím aj odrezok zo stopkového zeleru. Asi 6 cm odrezok zo spodnej časti som tiež ponorila do misky s vodou. Keďže má byť vo vode ponorený len koreň, pomohla som si špajdlami, aby sa odrezok neprepadol do vody. Aj tento môj pokus som umiestnila na okenný parapet. Nesmiem zabudnúť každý deň vodu vymeniť za novú, aby odrezky nezačali v miskách hniť. O týždeň by som mala uvidieť prvé výsledky mojej snahy, tak som sama zvedavá. No poviem vám pravdu, sama som bola prekvapená, ako sa odrezky postupne preberali k životu. Deň po dni sa objavovali nové a nové výhonky, ktoré krásne rástli do výšky. Toto je výsledok po 10 dňoch. 10 dní mojej starostlivosti, čo obnášalo iba vymeniť každý deň vodu v miske za novú. A tu vidíte vňaťky s odrezkou a nové výhony zeleru po 13 dňoch. Prosperujú ešte pár dní a poputujú do šalátu alebo polievky.